No, keďže je taká doba, už že sa nám tak aj zvečerilo, návrhne ma, ak dovolíte, troška vám porozprávam o tých mojich knižkách. Ak dovolíte, predsa len takú otázku, veľmi praktickú, aby som sa vedel zorientovať. Sú tu nejakí ľudia, niektoré dámy si dali podpísať, ktorí ste čítali niečo odo mňa, aby som zodvihnil to. Super, dobre, ďakujem. No, času si dáme takú hodinku, no uvidíme, ako sa to rozbehne, ja sa nejak extrémne neponáhľam. Ja vždycky tak si spomeniem, keď začínam besedu na moju jednu besedu, ktorú som mal v Kráľovej pri Banskej Bystrici, vo väznici, si predstavte, že tam čítajú moje knižky. No a vo väznici som sa spýtal, že koľko máme čas. Najviac mal jeden, ten mám 12 rokov. Ale môžeme sa rozprávať, koľko chce. Takže toľko vás naozaj zdržiavať nebudem. Ja som sa dostal do tej slovenskej literatúry, jeden kritik to napísal celkom trefne, že Banáš naskočil do vlaku slovenskej literatúry tak ako si z boku, a nie do vagóna, ale rovno do lokomotívy. A vzniklo to tak, že som napísal, keď som v 2006. končil v politike, na rozdiel od vášho primátora, ktorého to ešte z nezrozumiteľných a neznámych dôvodov stále baví. Ale ja si myslím inak, že na tejto úrovni mestskej a regionálnej je to o dosť inom ako v tom parlamente, lebo tu na dneska sme sa, nechcem sa do tej politiky vracať, ale začnem tým, lebo hovorím o knižke Idioti v politike. Predsa len na tejto úrovni, aj keď ten primátor, poslanci, keď sa tak obzrú za seba, tak predsa len niečo za seba vidíte konkrétneho. Kdežto tam, keď ste v parlamente, tak je to také anonymné, že vlastne. No a ja som skončil v 2006. na jar, keď naši kamaráti z KDA skrátili volebné obdobie o 4 mesiace, možno si pamätáte, či ma priplavili o 4 mesačné platy, ktoré neodpustím. No a povedal som si, že čo budem robiť, lebo ma ťahali naspäť do biznisu, ja som robil väčšinou s nemeckými a rakúskymi firmami, ale som si povedal, idem už len písať. Tak som šiel do predčasného dôchodku. Môžem vám povedať, že to bolo okrem rozhodnutia, že sa ožením, asi také druhé moje najšťastnejšie rozhodnutie v živote, že som šiel fakt do penzie, bol som jeden z najmladších dôchodcov v tejto krajine. A povedal som žene, že už nechcem ja mať žiadnych šéfov, už ja nechcem nikomu šéfovať, chcem byť slobodný. Nemali sme nejak veľa peniazy, ale tak zase dalo sa celkom slušne žiť. Povedal som si, ideme písať knižky. A napísal som takú reflexiu na politiku, priznačil názov Idioti v politike. Neviem, či niekto, čítal niekto túto knižku, a vy ste, neviem, či ste čítali to prvé, alebo už to už asi tretie. To prvé. Lebo v tom prvom vydaní je na titulnej strane napísané, že prečo sa to volá Idioti v politike, lebo to je v podstate, niektorí mám tak si kritizovali, že ty teraz machruješ, že si bol v politike a teraz sa svojim bývalým kolegom mstíš. Ale je to o tých politických idiotoch, ktorí sú v drvivej menšine, lebo politici sa delia v podstate na dve skupiny. Na tých, ktorí idú do politiky s istými záujmami, čo je samozrejme legitímne, tých je drvivá väčšina, a potom tých možno do 5% tzv. Politickí idioti alebo idealisti, ktorí tam idú s takým svetým presvedčením, že ideme zmeniť svet a robiť dobro pre občana. Teraz hovorím o tej vrcholovej politike. Hej. A zistíte veľmi rýchlo, že ono sa to až tak veľmi nedá. No potom máte dve možnosti, alebo sa nejako tú víru politickému tak nejak prispôsobíte, alebo keď sa neprispôsobíte, tak máte smolu a po 4 rokoch v tej politike končíte. U mňa to bola asi taká kombinácia, že ani som nemal nejakú vnútornú voľu sa už tak nejak prispôsobovať tomu, lebo v podstate poďme si úprimne, ten poslanec Národnej rady, to občania si tak myslia, že poslanci niečo ovplyvňujú, nič neovplyvňujú, poslanec je súčasť hlasovacej mašinérie a to všetko. A ja som si tak povedal, napíšem to, čo som ja pozažil v politike, v domácej, v medzinárodnej, čo som v parlamente NATO alebo v parlamente zhromaždenia teda Rady Európy pozisťoval,
čo som tam naštudoval v tých úžasných knižniciach a dal som dohromady toto, kde hlavnou myšlienkou tejto knižky je myšlienka niekdejšieho amerického prezidenta Ronalda Reagana, ktorý povedal, že politika je druhé najstaršie remeslo na svete, ako veľmi sa na to prvé podobá. Inak prosím vás, ktorý túto knižku máte, alebo si ju... Ja len takú jednu takú organizačnú marketingovú informáciu. Vždy ľudia chcú moje knižky, tak ja ich nosím sebou, ja už z auta ani nevykladám, bo stále som niekde na besedách. Prosím vás, moje knižky stoja od 10 do 13 eur. Najdrahší je ten kód, 9, kód 1, ten je za 13, kód 9 je za 12. Neviem presne, ale ja to dávam všetko za 10 eur. Takže kto bude chcieť po besede ďačnému tie knižky, ktorúkoľvek chcete. Okrem tých povietkovej posledná nevera, to je menšia knižka, tá je za 8, ale všetky sú vlastnejšie ako predať, ako v knihu, predstavca komiste. Takže túto knižku, keď si otvoríte, prosím vás, začnite, vzadu je fotografická príloha. A v podstate nie sú to urážlivé nejaké veci. Na to sa môže uraziť len ten, kto naozaj nemá zmysel, taj humor. Ja tu mám také obľúbené niektoré fotografie, ak dovolíte. Tuto je fotka, ktorú mám veľmi rád, lebo tam aj príbeh aj spojený s mojimi zácnými priateľkami z Dudinec, Lenka, ty si svetkina. Toto mám hrozne rád, túto fotku. Prosím vás, tá knižka je koncipovaná tak, že prvá polovica je taká vlastne analýza politiky, humorná, to je všetko ťažká recesia. A druhá polovica je taký návod alebo poradca pre tých, ktorí chcú ísť do politiky a chcú robiť kariéru, čo majú robiť, čo sa majú vyvarovať a tak ďalej. Všetko brutálna sranda. A mám tam aj takú kapitolu, kde hovorím, že keď sa fotografujete so šéfom, nesmiete, alebo s predsedom, nesmiete byť vyšší ako on, lebo to predseda nemajú radi. A tu je jedna fotografia, na ktorej je, nevíte, dobre, ja vám popíšem, na ktorej je bývalý prezident Rudolf Schuster a okolo neho sú nejakí ľudia. A jeden je takto pri nám, takto skrčený. Očividne chce robiť kariéru. No a ja som bol práve v Dudincach na besede, nezabudnutelný zážitok. Sedí v poslednej rade taký chlapík a ja som to rozprával teraz vám a si hovorím, kurni šupa, kde som ja toho chlapa už videl, strašne to mu povedal. A potom, keď sme to tak nejak skončili, tak on prišiel ku mne a hovorí, pán, niečo v tom zmysle mi hovorí, pán, že ja vám musím poďakovať, lebo ten za Schusterom to som ja, ten tam tak hrdo stojí vyšší ako Schuster. No a hovorí, že dvakrát zvolili za starostu Hontianských, ale teraz neviem čo očiť. Tesarský Mlyňan, áno. Tesarské Mlyňan, neviem, či tu niekto je, Tesarský Mlyňan, tak mi potvrdil, že to je tento muž. A bol veľmi potešený, že je v mojej knihe, možno, že aj tomu pomohlo. Potom tu mám obľúbenú trojfotografiu. Tuto je istý Štefan Harabin s barlami. Potom je tu istý Arpa Duka Zojovi. Arpi už teda zomrel, ale bol to výborný kolega, skvelý chlapík. Veľmi korektný muž, s barlami a istý Mikuláš druhý daj tu s barlami. A text k týmto trom obrázkom je asi takýto. Prosím vás, my sme to koncipovali, priznám sa, texty k tým obrázkom s mojimi tromi kamarátmi, my si dali pár pív a sme vymýšľali texty v takom zmysle, že keď to raz akože o 100 rokov bude niekto čítať, aby to bol taký dobový dokument, táto knižka. Takže k týmto trom známym mužom s barlami je text. Mužstvo Slovenska vložený Dzurinda Harabin Duka Zaujomi získalo na paraolympiáde v Sydney zlatú medaľu v trojskoku. Spolu skočili úctyhodných 92 cm. Veľa však nechybalo a slovenské mužstvo by bolo diskvalifikované. Žuri sa totiž domnievala, že tento skvelý výkon dosiahli 4 športovci. Až keď Arpad dokázal, že Duka Zaujomi je len jeden, tak naše víťazstvo uznali. Tuto Kaliňákovi rastú párovi. Ja musím vám ukázať premiéra Fica. To mi hovorili, táto knižka vyšla v čase, keď bola prvá vláda Ficova. A to mi hovorili z jeho blízkej okolie, že údajne sa o to dotklo trošku ten text. Neviem, či dobre vidíte, tu je Robert Fico, vyzerá, ako by už bolo po ňom. Pozrite sa na to, hej.
To je fotografia urobená v šatni televízneho štúdia, keď išlo do vysielania, natiahli to na vás, natiahli takú gumenu túto, aby vás zašpinili a potom vás pudrujú a neviem čo všetko. A máte zavreté oči prirodzene, čiže on to je taký štandardne zakabonený, zavreté oči gumenom takoto. No a k tomu je text. Hysterická revy, dobový reklamný plakát pohrebnej firmy Nikdy Vác, ktorý bol súčasťou kontroverznej reklamnej kampane Nech sa každý diví v truhle ako živí. Vraj sa o to dotklo, neviem prečo. Ale zase musím povedať, že tie moje skúsenosti z politiky, čo som bol jedno volené na dobe, tak v podstate tam tí kolegovia, čo som ich stretával, mali dosť veľký zmysel pre humor. Možno, že práve premiér, s ktorým sme si občas tak zahrali fotbal, ktorý považujem za veľmi zodpovedného a veľmi jaksi organizačne schopného politika, ale on práve bol tak trošku proti tomu humoru štiepený. No, tak to bol taký môj pocit z neho. Ešte vám okomentujem dva posledné obrázky. Tie dámy, ktoré máte to prvé vydanie, tak tam sú dve fotografie, to je jediná zmena v tejto knižke, tam sú dve fotky, kde som ja vyfotený s Mikulášom Dzurindom. Vtedy bol Mikuláš Dzurinda premiér. No ale keďže už SDK išla dolu vodou a Dzurinda tiež, tak ja ako prezieravý autor som si povedal, koník, že musím vsadiť na nejaké silnejšie kone. Tak som to vymenil a dal som sem fotky, na jednej som s Ivetou Radičovou a to bolo ešte pred voľbami. Na jednej som s Robertom Ficom, lebo som si ho jeden musí ísť. Nakoniec vyšli robiť dva, ja len padla na Radičovej vláda. Takže, a tu je oproti tej prvej knižke a tým dokončím komentár k týmto idiotom, ešte jedna kapitola dodaná, kde sú také najdrsnejšie, povedal by som, také politické urážky. A ja si pamätám, to som tam dodal, keď sme boli v Národnej rade, tak vtedy Slovenská národná strana nebola v parlamente. A bol tam jeden novinár, ktorý je taký z nejakých zvláštnych dôvodov, veľmi bol vtedy stále, taký iracionálny obhajca, fanatický Jána Slotu. No a raz sa stalo, že myslím, že Nový čas písal, už chcem povedať čo dopredu, písal o Slotovi, že bol niekde taký opitý, že nevadá ani stať do zeme. Čo už inou sa dalo písať do Slota. No a on ho obhajoval takýmito slovami. Hovoril, nemohol byť ožratý, keď dokázal ležať na zemi bez držania. To je taký geniálny výrok, že to musí do knihy. Takže potom som pozderal takéto veci a dá sa to do knihy o tých politike. No, musím povedať, že tá knižka, ja som prišiel s ňou za jedným mojim priateľom, vydavateľom, veľmi vážený vtedy, a hovorím mu, kto to vydaj, lebo to určité ľudí bude zaujímať. No oni na to hovorili, že ale vieš čo, no tak v tej politike si trošku známy, ale ako autora to ľudia nepoznajú. Keď zoženeš peniaze, tak ja ti to vydám. Tak ja som si povedal, keď zoženeš peniaze, to už si vydám aj sám. Tak sme to vydali a naozaj tá knižka sa veľmi dobre predávala. To ma katapultovalo takzvané medzi takzvaných bestselleristov. Hoci, ono toto je vlastne moja prvá knižka, preto som napísal knihu lepšie ako včera. Ale ja som v verejnosti nebol nejak známy. Veľmi ako autor, hoci som písal aj za socializmu, som napísal za sociku, som napísal 4 televízne inscenácie a jeden film. Žiadne nejaké politické témy, dodneska to púšťajú. To mi občas príde 40 eur a tam je napísané, že to máte, že honorár za hru Kukučia Mota, ktorú sme vysielali v sobotu ráno o 2:30 na druhom programe Slovenskej televízie. Ale poteši tých 40 eur. No. Potom prišla knižka Zóna náčenia. Túto knižku, ak sa ma pýtajú na besedách mladí ľudia, že ktorú im najviac z mojich knih odporúčam, tak určite vždy hovorím Zóna náčenia. To je vlastne na príbehu dvoch priateľov Slováka a Nemca a lásky Slováka a Ukrajinky, vlastne história strednej Európy od roku 1968 do súčasnosti. Díky, ľudia, ste to čítali. Vrelo to odporúčam najmä mladšie, stredné generácie. Ale viete, čo zaujímavé, že rovesníci hovoria, Ježišmarja, keď si ja na toto spomeniem, čo sme všetko zažívali. Začína to teda inváziu v 68. roku, kedy
Ja som mal v podstate 19 rokov. Je to do veľkej miery autobiografická knižka. Je to jedna z najprekladanejších, ak ne najprekladanejších súčasná slovenská kniha. Preložili to do češtiny, nemčiny, ukrajinčiny, polštiny. Prvý slovenský román, ktorý vyšiel v Indii, v jazyku Indii. V Indii som bol už dvakrát s týmto románom na veľkom turné po indických univerzitách, lebo naozaj, teraz to vyzerá, že sa chválim, ale tak prečo by sme nepochválili zase to Slovensko, čokoľvek, ja sa teším z čohokoľvek, čo sa Slovákovi alebo proste Slovensku podarí a troška voľko zarezonujeme. Takže táto knižka v Indii je v tých intelektuálnych vrstvách dosť silne nejak sa sledovaná. A keď som tam bol poslednýkrát teraz v júli, tak som mal zasa besedu Dili, ale to som bol kvôli iným veciam, čo som bol v Kašmíre, keď sa dostanem ja, ale v Dili som bol tiež 4 dní, tak by tam zorganizovali besedu a čo som bol úplne v pozitívnom šoku, tak na besedu o tejto knižke prišiel najvýznamnejší súčasný indický filozof, profesor Satya Gautama. Mal to prečítané, bola veľká debata o tomto. V lete teraz som dostal, čo som ostal úplne až takhle v pozitívnom šoku, krásny mail od predsedu parlamentu Nemeckej spolkovej republiky, profesor Lamerta, ktorý to čítal. Lebo to je jedna tretina hovorí o zhruba o Nemecku, bývalej NDR, západnom Nemecku, Československu a Sovietskom sveze a potom po zmene režimov o zjednotenom Nemecku, Česku, Slovensku, Ukrajine a Rusku. Lebo tie príbehy tých ľudí samozrejme prechádzali cez všetky tie režimy. Zhodou okolností, úplne zhodou okolností, bol tu včera a predvčerom môj vzácny priateľ, nemecký novinár a spisovateľ Peter Pragal, ktorého tu tiež spomínam v postave novinára Greinera, tí, ktorí to budete čítať. A to je veľmi zaujímavé, veľmi vzácne priateľstvo, lebo ja som bol v NDR ako diplomat za socializmu, tlačový ataše, 1983 až 88 som tam bol. A v tých časoch som sa spriatelil s týmto Petrom Pragalom, ktorý bol korešpondent západo-nemeckého týždenníka Štern, ktorý je jeden veľmi významný. A to bolo veľmi, ja to tu všetko podrobne popisujem, aj sme si včera aj tak troška nám slzy vyhrkli s tým Petrom, lebo to už je 30 rokov, čo sa poznáme. Ja si predstav, že on bol západný, vtedy západný, novinár a východný diplomat a to priateľstvo tak veľmi opatrne vznikalo, lebo my sme stále podozrievali, on si stále myslel, to mi potom hovoril, že ja robím pre nejaké československé tajné služby. Ja som jeho podozrieval, že robí pre západo-nemecké tajné služby. Ale nakoniec sme si začali dôverovať a vzniklo z toho úžasné priateľstvo, ktoré pretrváva a Peter dokonca ako významný nemecký novinár napísal do nemeckého vydania tej knižky krásny taký predslov. Takže Angela Merkelová mi asi pred 3 rokmi napísala dopis to čistila. V pondelok budem Bratislav preberať čestný doktorát Univerzity Komenského. Ja neviem, významný ukrajinský spisovateľ Julij Ščerbak, asi najvýznamnejší momentálne na Ukrajine, tak mi napísal, že si to prečítal, že je to zaujímavé. Teraz to vyjde, na budúcom roku to vyjde v Austrálii, už je anglicky prebal hotový, a v Bulharsku. Takže Zóna nadšenia je príbeh, ktorý je pre mladých ľudí, ale čítajú to vlastne všetky generácie. Dokonca na niektorých gymnáziách to majú ako odporúčanie čítanie. Ja tam popisujem aj ten socializmus tak, ako sme ho žili. Proste ja odmietam tie čierno-biele hodnotenia a pohľady. Proste isté, že aj na tom socializme boli veci, ktoré boli zlé, ktoré sme odmietali. Nemohli sme prejaviť slobodne svoje názory, cestovať, mohli len vyvolení a tak ďalej, ale zase boli dobré veci. Najlepšie na socializme bolo, že sme boli mladí. Ale píšem tam proste naozaj, aký ten reálny život bol, lebo ja nie veľmi sa mi páči, keď dnešní mladí spisovateľia píšu zasvetenie o časoch socializmu, ktorí nežili. A najmä sa mi páči na nich, kde to píšu v také polohe, že akí by oni bývali hrdinovia za tých socialistických čas, keby boli bývali v tom socializme žili. Hej. Dneska som dával stanovisko do hospodárskych novín, oni majú takú online, k tomu, čo sa deje v denníku SME, teraz ide kúpiť penta. Tak ja som si tak v duchu hovoril, no chlapci, teraz uvidíte,
Čo to je? Uvidím, jak sa tam budú tie charaktery lámať. Polky ostanú a polky odídu. A troška si užijete toho takého, také malé totality. Lebo jednoducho to je, môžete robiť ramená, že ja si poviem, odchádzam, lebo mne sa nepáči to, tá filozofia môjho nového zamestnávateľa. Ale keď si potom sadnete a poviete si, mám dve deti a splácam hypotéku a tak ďalej, už sa začnete za rukom škrabať. A ešte za socializmu to bolo o to horšie, že keď ste mali nejaké problémy, a ja som mal problémy na veľvyslanectve NDR, v tej zóne načina, to je podrobne popísané, no ale nakoniec som musel sklopiť uši, pretože za sociku, keď by vás boli vyhodili z diplomácie, no tak v lepšom prípade idete niekde do Dimitrovky samozrejme. Takže uvidíme, ako to teraz sa tam vyvinie. Takže tá zóna nadšenia je veľmi realistický popis, úsmevné sú tam aj veselé príhody a je to taký dokument doby. Veľmi úzko s tým súvisí s to zónou nadšenia román Zastavte Dubčeka. K tomu veľa hovoriť nebudem, to je životopisný príbeh Alexandra Dubčeka. Za tento román som dostal veľkú cenu Slovenského centra PEN, som na to veľmi hrdý. Tá knižka vznikla tak, že ja som chodil veľa po Slovensku, aj veľa po svete. A verte mi, je to tak, jediný, ak vôbec zo Slovenska v cudzine niekoho pozná nejaké meno, myslím teraz politikov, športovcov trošku vede samozrejme, ale hovorím o politikoch, ak poznajú, tak je to jediný Alexander Dubček. A teraz si predstavte, že chodím, Štefanieka možno v tých francúzskych intelektuálnych kruhoch, o Štúrovi nevedia nikto nič. Tak ale však ani o Košutovi veľmi nevedia, to zase budeme jednoducho realisti. A mne to tak bolo ľúto, že vo svete vedia o Dubčekovi relatívne veľa. To len mladým ľuďom chcem povedať, aby ste mali predstavu, že kto bol Dubček, keď v 68. roku sa začali búriť študenti fakulty medicíny v Paríži proti svojej vláde, lebo my starší si pamätáme, že rok 1968 to bol búrlivý rok v celej Európe, vlastne v celom svete. Americká vojna vo Vietname končila, študentské revolty v Nemecku, ľudí Dučky a tak ďalej. No a búrili sa študenti francúzskej univerzity proti svojej vláde, tak vtedajší prezident, myslím, že bol Pompidou, poslal proti svojim študentom tanky. Že to nebol len vynález socializmu, že Brežnev poslal tanky do Československa, aj francúzsky prezident proti svojim vlastným študentom. A tí študenti sa bránili a niesli nad hlavami portréty dvoch ľudí, Che Guevaru a Alexandra Dubčeka. Čo je nepredstaviteľné, to ľudia ani nevedia. Dubček proste hrdina francúzskych študentov. Ešte vám prečítam, je taký malý test pre vás. Vyjadrenie jedného veľmi slávneho, podľa mňa najslávnejšieho, najlepšieho hokejistu v histórii. Je to Čech, pomôžem vám, teda pre mňa, najslávnejšieho hokejista, ktorý hovorí, prečo vám na prílbe AD a na adrese číslo 68? Kto to je? Jágr. A pokračuje. Babička mi veľa rozprávala o roku 1968, o tom, čo pre ňu znamenal, aj o pánovi Dubčekovi, ktorého si veľmi vážila. Ja som si zasa veľmi vážil babičku a veril som jej. Preto Dubčekovi iniciálky a číslo 68. A teraz si predstavte, že čiže Čech, prosím pekne, má v také úste Slováka, že má jeho iniciálky na prílbe. Si všimnite, 68, všeobecne vieme, že Jágr nosí. A ja chodím po Slovensku, po gymnáziách a stredných školách a verte, či nie, keď máte dve maturitné triedy na besede, máte tam 50-60 mladých ľudí maturantov a položím otázku, či vám niečo hovorí meno Alexander Dubček, tak keď traja vedia, tak to sa veľmi teší. Je to neskutočne smutné. Prosím vás, tu je veľmi realistický Dubček popísaný aj s jeho slabinami, však si ho pamätáme, že volali Šanibáči, však nebol žiadny nejaký extrémny rečník a tak ďalej, ale bolo to chlap, z ktorého vyšla tá človečina. Proste mali sme ho rádi, usmieval sa a tak ďalej, priniesol nám do života nejakú nádej. Môžete potom odfotiť aj divákov, dobre, mňa tak veľmi nemusíte. Čiže ja som si povedal, každý z nás rád číta príbehy
A tak mi zišlo na um, že je asi troška chyba aj v nás dospelákoch, v rodičoch, v učiteľoch, možno aj v systéme, dokonca si myslím, že veľká chyba je v systéme, teraz myslím výuka, história, dejepisu a tak ďalej, aby tam Maďari majú povinnú maturitu z dejepisu. A my chceme zbudovať Slovákov nejakú národ, hrdosť, a nevedia maturanti, kto bol Dubček. Elementárne veci nevedia. Teraz nehovorím o 68. roku. Ale nie je to až tak vinou tých mladých ľudí, je to vinou podľa, no, ako hovorím, celého systému. A ja som si povedal, aby som toľko nekritizoval, tak napíšem príbeh o Dubčekovi. Priznám sa, že písať príbeh o Dubčekovi bolo niečo fascinujúce, lebo jeho život, to bola vlastne jedna, prepáčte za výraz, kovbojka. To bolo niečo tak napínavé a naviac narodil sa v 21. roku, čiže táto kniha je vlastne prierez, je to história, naša história, vlastne od vzniku Československej republiky cez rozpad až do 92., keď teda Alexander Dubček zomrel. Popisujem tu aj dosť podrobne moju takú verziu tej jeho záhadnej smrti, teda myslím smrti tej autonehody a náleznej smrti. Včera mi volali z Prahy, že pri príležitosti 17. novembra, ale táto knižka vyšla aj v Česku, niekoľkokrát som tam bol aj v Českom rozhlase hovoriť, a veľmi tam zaujala, takže či by som sa vedel vyjadriť k niektorým veciam, čo sa týka Dubčekovej kandidátovi na prezidenta. No a tretia knižka, ktorá tak ako si končí tú, povedali sme, politickú trilógiu Sezóna Podchanov, to je moja najtvrdšia knižka z politického prostredia. Je to knižka, samozrejme je to fikcia, ale založená, alebo tie postavy sú poskladané väčšinou z reálnych ľudí. Všetky moje postavy, alebo mnohí spisovateľa tak píšu, že sú to síce literálne postavy, ale rôzne gesta, prvky, vyjadrenia a tak ďalej sú prebrané od reálnych postav. Podtitul tejto knižky Časy sa menia, Potkany nie. Mnohí mi hovorili, že mám si do toto ako titulok. Prosím, ja hovorím, že nikto z nás nemá právo súdiť svojho blížneho, pokiaľ nekráčal v jeho šľapajách, pokiaľ nezažil to isté. Ale my tu máme toľko súdcov od toho 89. toľko hrdinov, toľko disidentov, to je pomaly ako národný postane z SNP. Čím sme ďalej do 89. tým je v tejto krajine viacej disidentov a hrdinov, ktorí povalili komunizmus. No a ja som si tak zobral, tak povedať, napaškal tieto typy. Keď si to prečítate, tak veľmi rýchlo dešifrujete, že o kom to je. Postavy sú ľahko dešifrovateľné. Sú z hereckého a politického prostredia. Ľudia, ktorí za starého režimu sa... Tak za starého režimu sme sa viac menej všetci mali rovnako, niektorí sú mali o čosi lepšie, ale tie rozdiely zdaleka neboli také veľké, ako sú dnes isté. A ja nemám rád, keď sa niekto hrá na tzv. To je taký terminus technicus, ktorý som začal používať, to sa hrá na tzv. Oneskvoreného hrdina. Keď teraz už pofúruje sa, keď už to není žiadne hrdinstvo, začne sa predvádzať, aký on bol hrdina, čo je nedokázateľné samozrejme. No a tak som si postavil jednu postavu herca, ktorý za starého režimu patril najreferovanejším hercom v Československu, dostával všetky tie tituly, vyznamenania a tak ďalej, a potom sa dostal do veľkých problémov kvôli rôznym finančným podvodom. To hovorí skoro reálny príbeh. No a proste tým, že mal kontakty na najvyšších miestach komunistickej strany, tak dostal výjazdnú doložku aj pre manželku. Mladí ľudia, vy neviete už, čo je výjazdná doložka. To mi mnohí hovoria, že však ste mohli cestovať, mal si pas. No mali sme pasy, no tak však ste mohli cestovať, no čerpa stále mohli cestovať. Keď ste nemali výjazdnú doložku od policajtov, tak ste nemohli vznikať. 5 krajín bolo, kde mohli chodiť s pasmi, to bola Nemecká demokratická republika, Bulharsko, Polsko, Maďarsko a Rumunsko, ani nie sovietský svet Rumunsko. Takže ja, tuto sú postavy, ktoré jednoducho, tak povedať, ich odhalujem, ľudí, ktorí rozprávajú o svojich hrdinských skutkoch, ktoré sa nikdy nestali. Ja som tiež nebol žiadny hrdina, nemám právo kritizovať a súdiť, ale povedal som si,
že som možno jeden z mála, ak nie jediný súčasný slovenský spisovateľ, ktorý pozná dosť dôverne aj to prostredie, nechcem povedať to showbiznisu, to je už skôr také pejoratívne, ale povedzme to herecké, lebo ako som spomínal aj za starého režimu, som napísal nejaké divadelné inscenácie, film, takže poznám trošku to prostredie. A ktorý pozná aj to prostredie politické. Takže ja som to spojil, vznikla táto knižka, získala okamžite za 3 mesiace cenu platinovú knižku za 25 000 predaných výtlačkov. Kým prejdem k tým posledným románom Kód 9, Kód 1, tak ešte som napísal takúto knižočku, to sú poviedky. Jedna pani mi hovorí, Martine, na besede. Ale pán Martin, no čítam tie vaše poviedky, no bože, čo to není? Ja jej hovorím, lebo posledná nevera, ne? A ja hovorím, že vy ste si to kúpili kvôli tým erotickým poviedkám. No ona sa tak ošívala, no že hej. A ja hovorím, tie sú až v druhej polovici. Môžem povedať, že prečítala už polovicu, za nič to nestalo. No, sú to, neviem, či to niekto toto čítal, tu sú, samozrejme, že sú to nejaké dve také ľahšie erotické poviedky, môžem vám ich prerozprávať, ale to sa nedostane do toho iným témam. Jedna je tam veľmi milá, jedna je tu mimoriadne smutná poviedka. Vznikla v podstate na základe rozprávania našej Adelky, ktorá veľa takto chodí, o tom sa samozrejme nehovorí, nepublikuje. A tak je to aj správne, ale ona chodí po nemocniciach, rôznym malým deťurencom a chorým a pomáha im a troška ich ako vždy poteší. A chodí aj na onkológiu, na detskú onkológiu, na Bratislavské Kramáre a to je sila, to vám poviem. A tam je jedna sestrička, aj veľmi hrdo hovorí, aj menovaná, aj veľmi skromná, volá sa Peggy. A to je svetica v mojich očiach. To je mladá dáma, ktorá hneď po maturite na strednej zdravotníckej škole ako 18-ročná nastúpila ako sestrička na detskú onkológiu. Celý život obetovala tým deťom, nemá rodinu, nič, to je jej rodina. Tak si predstavte, dnes mám už 40. Predstavte si, že vy máte rodinu, z ktorej vám každý rok postupne vždycky niekto umre. Z tých maličkých detúrinec. Takže to sú tí hrdinovia, to sú tí svedci. Nie títo farári, čo nám rozprávali z kancelov a nič nerobia, ale toto sú hrdinové, to sú svätí ľudia. A raz mi Adelka rozprávala jeden taký smutný príbeh, že ja ho ani nedokážem rozpovedať, lebo vždycky by hrča naskočí do krku. Je to tu v úvode popísané. No a ja som podľa toho napísal poviedku, ktorá súvisí aj s Lionelom Messi, volá sa Messiho zázrak. Inak teraz sa prekladá do španielčiny a pošleme Messi. Je to poviedka, ktorá na rozdiel od skutočného života skončila dobre. Ja som toho chlapca nenechal umrieť. Nemal som tú silu. No a je to krásny príbeh naozaj zo skutočného života, kde 10-ročný chlapček už všetci rezignovali lekári a zomiera. A pri živote ho drží len tá lobo futbalista. A pri živote ho drží len tá obrovská viera v Messiho, lebo on chce byť ako Messi. Spával v drese FC Barcelona z desiatkou a všetko. No a toto, tá jeho obrovská viera, ho naozaj vylečila, zachránila. Ale sú tam aj veselé poviedky, rôzne samozrejme. Taká erotická poviedka tam je teda, s rakúskymi dôchodkyňami. Zo schápnej v tým štadoch. Vy ste neverili, to vám hovorím dámy, to je také moje poznanie, a to som dal do prírodnej poviedky, že je úžasné, že čím je žena staršia, tým sa bez problémov väčšie vyzlíka. Skutočne, to je fakt. Lebo ja som tam raz prišiel, práve som písal túto knižku. Tú poviedku som rýchlo napísal, že som tam šupol. Asi pred 3 rokmi piešal som ho zime, a tak som, ja som taký športový typ a chodil som tam do fitka, potom do sauny a raz vstúpim do sauny, otvorím a tam sedí asi 15 nahých žien, všetky vo veku tak od 70 hore. Všetky sa na mňa usmievali, ja som tak opatrne vstúpil, prísadol som si, jediné voľné miesto tam bolo a naraz som zistil, oni si tak medzi sebou začali rozprávať. Ja, jedna sa ma spýtala, že či hovorím po nemecky.
A ja som tak vytúžil, že toto môže byť dobrý príbeh. Tak som povedal, nix verstehen. Pričom mám nemčinu, mám z tých mojich cudzích jazykov celkom isté najlepšiu. No oni tie panie, veľmi milé boli, tak začali, tak na mňa pozerali, tak šacovali po nemecky. A potom som sa tak započúval, no to by ste neverili, čo si dámy na CD10 čo rozprávali. A ja som mal hrozný problém, no všetkému som rozumel a som sa musel tváriť, že nerozumel. To ešte v tej sáme sa dávalo, keď sme ešte potom do infrasáme, tak tam sme boli už úplne štyria veľmi tesne pri sebe. Oni boli všetky výrazné, teda silnejšie ako ja, teda rakúske pochodky, neviem. No rozprávali tam také veci, že ja potom som si povedal, toto musíš napísať. No pointa príbehu je taká, že my sme sa, a ja som tam chodil potom pravidel, mesiac som bol v Piešťanoch, oni tam boli na pobyte, čiže sme sa zdravili, áno, áno. A darilo sa mi tajiť, že je po nemecky. A v závere pobytu, našťastie v závere pobytu, som sa vyzeral takým spôsobom, že ja som dlhé roky teda pracoval s nemeckými a rakúskymi firmami, aj som tam bol. A občas to ešte aj teraz použijem, keď som v Bratislave z recesie ide čašník, tak na ňu zvolám, že cálen byte. A teraz si predstavte, že po jednej sáme, oni tie dámy vždycky išli do takého baru tam, v nemeckých Balmej. Ja som tam došiel samozrejme na pivo, poslali musím dať pivo, dal som si pivo, odchádzam a volám čašníkovi, cálen byte, oni, aber sie verstehen doch Deutsch. Rozumiete nemecky? No čo sa dá robiť? Teraz ja hovorím, no rozumiem nemecky. Teraz ste mali vidieť, tie ženy všetky teraz začali premýšľať, že čo všetko predo mnou podosprávali. Bolo to veľmi milé, potom sme sa tak spriateľili, takže ja mám priateľky, prosím pekne, rakúske saunárky. To je, a sú tam aj rôzne povedky. No tie záverečné moje kódy, prosím vás, aby som vás tak nejak troška aj naviedol na nejakú obrazovú. To sú príbehy, pre tých, ktorí to nečítali, prosím vás, je tu vôbec niekto, kto nečítal kódy 1 a kódy 1. To sú asi také najviac diskutované knižky v poslednom čase na Slovensku a aj najviac predávané, musím povedať. Ten kód 9 doslova láme rekord, je v podstate kód 1 ešte viac. Kód 9 vyšiel pred 3 rokmi a ja nehovorím, že jediným kritériom pre kvalitu knižky, koľko sa toho predá, ale určite to je vážne kritérium. Z toho kódu 9, inak na Slovensku hovoria, že taká nejaká hranica pre bestseller, tuším 5000 predaných kusov za celú životnosť knižky. No a ten kód 9 to sa predalo od novembra pred troch rokov do dnes 46 000 kusov, čo je nenormálne číslo. A z kódu 1, presne teraz bol rok, čo mi ho môj zase priateľ Dan Landa, český rebel a rocker, uvedol do života v Bratislave, sa ho predalo bezmála 27 000 kusov, čo sa hrozne. Tie knižky to spolu súvisia. Kód 9 sa odohráva na trase Xi'an, hlavné, staré hlavné mesto Číny, Tibet, Nepál, údolie rieky Gangy a potom to pokračuje cez Jeruzalém do Vatikánu. A kód 1 je vlastne, sa odohráva, tam sú vlastne dva príbehy, ktoré ste to čítali. Je tam, samozrejme, sú to fikcie, obidva prípady, teda obidve knižky, ale založené na mnohých a mnohých naštudovaných materiáloch a na mnohých miestach, ktoré som navštívil, lebo to sú knižky, ja mám taký zvyk, že jednoducho, keď píšem o nejakom prostredí, no tak tam ide, aby som to tak povedať nasal. V Indii som bol, myslím, že už 5-krát. No a len vám ukážeme pár obrázkov, aby ste vedeli tú atmosféru. Čiže oni sú tam, ja ukážem úplne 2-3 obrázky. Toto je napríklad cestovanie, my sme mohli chodiť aj v Indii. Ja som chodil v Indii aj luxusnými vlakmi. V Indii sú samozrejme 4 triedy. A keď ma pozvala univerzita, tak išli pani profesor, sme išli v tom najlepšom. Také vlaky zabudnite, my nemáme, my netušíme, aký je v Indii luxus. My si všetci myslím, že India je špinavá, chudobná, smradlavá krajina. Je, samozrejme, ale je aj tá druhá bohatá India. Takže, ale ja som si hovoril, píšem román o normálnych ľuďoch, chcem vedieť, ako žijú normálni ľudia, takže toto je napríklad obraz z indického vlaku. To sú tí svätí muži, sádhuovia, ale no je tento napríklad, čo tu sedí. Ich tam všetci púšťajú zadarmo, im dajú zadarmo nájsť a tak ďalej, lebo v Indii tam je filozofia hinduizmu a respektive buddhizmu a kde jeden z hlavných prvkov alebo súčasťou tejto filozofie je súcit. Súcit.
compassion. Inak slovo kompas je od slova súcit. To je zaujímavé, že má nás viesť životom súcit. Takže tam tí ľudia dostanú proste nájsť takto cez prírodu, nastúpiť do vlaku a vydosť. Tá sedí tam niekto na skvíľa. Takže to je vo vlaku, Indicko, môžeme ísť ďalej. Ja som bol v Kašmíre dvakrát, naposledy teraz v júli, po stopách kresťanov a židov. Teda aj v južnej Indii, ale v Kašmíre tam ich je veľmi veľa. V tom kóde jeden prinášam vlastne takmer na úrovni dôkazov. No a toto máte napríklad v hlavnom meste Srinagar, teda v hlavnom meste Kašmíru. Srinagar je normálny kresťanský kostol, takáto jaskyňa Márie, či to som len tak odfotil, aby sme si mi nemysleli, že... A pritom musím povedať, že Kašmír je na 90% moslimský. To ešte môžeme prejsť aj k tým témam, čo sa teraz deje moslimov a tak ďalej. Čiže to je len taká ilustračná snímka. Srinagar, kresťanská jaskyňa s Máriou. Môžeme ďalej? Môžeme. Toto len taká ilustrácia, no moja žena, keď to videla, je bolo zle. Inak prosím vás, keď chcete vedieť, ako sme kade sme chodili, tak mám na web stránke, veľmi jednoducho, keď dáte do Google Jozef Banoš, tak ma vyskúčiť moja web stránka, tam je jedno video. Toto je cesta na priesnik Zodžila, to sú ešte len predhoria vlastne himalajské, a tu sa štveráme do výšky 3700 metrov. To je nespevnená cesta, to je hlavná cesta, prosím aspekty, ktorá je jednoducho vysekaná do skaly, to sú takéto priepasti. A to je dvojsmerná cesta. To je čistá konvojka, lebo vy neviete, či spoza zatačky nejde kamion, samozrejme. Tam všetci trúbia, lebo oni naozaj z bezpečnosti dovolili, lebo on trúbi dopredu, aby avizoval, že niečo tam v zatačke ide. A chodí sa tam ako v Anglicku opačne, po ľavej strane. Ne? Takže to je len taká ilustračná snika, čo som ja urobil z nášho. To je veľmi honosné povedať na autobusu, to ten šofér, to bol sik. Taký volant, tie na kormidlo na lodi. A Sik nás viezol, takže to sú také veľmi odvážne muži. Prosím vás, toto je bežný, toto je z Kerali, z južnej Indie, ktorá je mimochodom Kerala je zaujímavá, lebo Kerala je jediný štát indický, kde 40 rokov vládnu komunisti a pritom je to tam je najviac kresťanov v Indii. A v Indii máte, teda v Kerala máte úplne bežne, jedete do obchodu a máte portrét Ježiša Krista a vedľa neho kosák a kladivo. A oni hovoria, že Ježiš bol prvý komunista. Čo to isté, veľmi majú aj pravdu, že ochraňoval chudobných. Toto je obrázok, ktorý je úplne bežný a typický. Proces. My máme stále predstavu, že tie masy hinduistov, budistov a moslimov sa tam nenávidia a tak ďalej. No nenávidia sa vtedy, keď ich vyhecujú politici. Ale to máte všade. U nás, keby nás teraz vyhecovali proti Maďarov, ale opačne, tak sa dáme do seba takisto aj oni. Ale inak tam normálne žijú v pokoji a miery. A zámerne, toto sú napríklad tri symboly, vidíte naľavo Korán, v strede je Boh Ganesh, to je symbol hinduizmu, a Kristus. To tam máte úplne bežne. Poďme ďalej. Toto je napríklad z mesta Mailapur. Tí, ktorí ste čítali kód 1, už trošku k tomu musím povedať. Mňa sa mnohí pýtajú, lebo ten kód 1 je okrem iného o tom, že je to samozrejme fikcia, ako že teda Ježiš Kristus išiel po sňatí z kríža do Indie. A pravdepodobne tam bol veľmi pravdepodobne ešte aj prvýkrát v čase tých 18 rokov, o ktorých sa v Biblii nič nehovorí v Novom zákone. Tie stratené Kristove roky. A často dostávam otázku, ako sa mohol vtedy dostať Kristus do Indie, to bolo veľmi jednoduché. Ale dôkaz okrem iného mám taký, že ukážem každému, prosím spekne, toto je hrob apoštola Tomáša. Ten neveriaci Tomáš, čo dával Kristovi prsty do rany. Ja som to fotografoval. Je v meste Mailapur, na východe Indie, juhovýchode, pri Bengalskom zálive. A Tomáš bol prepichnutý kopiou 3. júla roku 72. To je presne zdokumentované. Dokonca pri príležitosti 1900. výročia roku 1972 bol vyhlásený za svetca Indie, kresťanský apoštol. Čiže Tomáš je normálne, legálne pochovaný v Indii, kam ho poslali po dohode s Kristom, teda evangelizovať. No a toto je napríklad záber, to je presne Tomáš, tlačí pred Kristom, práve z Mailapuru, lebo Mailapur je veľmi silná kresťanská komunita. Ale oni sú, majú také trošku napäté vzťahy s Vatikánom, oni sú spolu tak troška do tej sírskej kresťanskej cirkvi.
Len som to odfotil, taký fotek ma strašne, ale to som tak vybral, vidíte, my Lord and my God. No, to, teraz tam budú tri obrázky, ktoré sa tam dostali, neviem ako, ale už vám to poviem. Dajte to naspäť. Vyjde mi prosím aspekne v januári, nový román sa bude volať Velestúr. Počul už vás niekto ten názov, hovorí niekomu niečo meno alebo názov Velestúr? Nikto nepočul? To je dobré. Tak to bude tajemstvo. Prosím vás, Velestúr, aby ste vedeli, je asi jedno z najväčších mystérií tejto krajiny a možno aj v rámci Európy. Je to vrch, veľmi tajomný vrch, kopec na hrebení Kremnických hôr. A na tomto vrchu je takýto nápis rúnového písma, ktorý je objavil v roku 1865 kremnický kronikár pán Kryško. A tento nápis dokazuje, že je z roku 280, teda aj ho dešifrovali. A teda dokazuje, že už v roku 280 tu bola vyspelá kultúra, že tu žili Slovania, ktorí mali svoje písmo. A keďže to objavil v roku 1865, tak samozrejme vtedy bola silná maďarizácia a aj katolícka cirkev to veľmi potlačala, pretože to dokázalo, že dávno pred Cyrilom a Metodom tu bolo významné a vyspelý národ a vyspelá religia s vyspelým kresťanstvom, tu bolo kresťanstvo dávno pred Cyrilom a Metodom. No a dokazuje to, že tu bola slovanská kultúra, čiže že Slovania tu boli dávno pred Maďarmi. Toto som ja odfotený a prosím vás, tento nápis, čo ste videli, je vzadu. Ja keď som tam bol, tak tam skoro inak stále hľad. To je veľmi zaujímavé na tom Velestúre. Pozrite si doma do mapy. Je to veľmi zvláštny skálny útvar, ktorý vyzerá, ako by to bol prírodný útvar, ale keď prídete bližšie, vidíte, že to je troška opracované. Na vrchu je rovná plošina. Hovoria odborníci, že to je obetný oltár slovanských, teda starých Slovanov, kde obetovali slovanský bón. No a dá sa tam k tomu ísť, prosím vás pekne, to sú také záhady, čo my máme na Slovensku a vidíte, tu málo kto vie, upozornili ma na to moji priatelia z Kremnice. V roku 1600, neviem presne kedy, postavili Fugerovci ako obchodníci, ktorí prevážali, však tam boli všade väčšinou zlaté bane a strieborné bane, v Kremnici inak je najstaršia funkčná mincovňa na svete. 1268 bola založená. Čiže prevážalo sa z Kremnice zlato do kráľovskej pokladnice, ktorá bola v Banskej Bystrici a opačne stane sa vozilo zase striebro do mincovne. A aby, dajte to ešte naspäť, že dokončím, a aby sa to mohlo ľahšie cez ten vrchol, cez ten hrebeň prevážať, Fugerovci tam dali urobiť tunel. Prosím vás, na vrchole Kremnických hôr je tunel starý, ktorý už samozrejme je. Ale ten tunel je zdanlivo úzky, samozrejme už sa troška zúžil, ale to fungovalo tak, že tie kone, tie furmani doviezli na tých koňoch ten náklad, kone odpojili, vozy rozložili, preniesli cez tunel, za tunel poskladali, išli ďalej. A dodnes je pod Velestúrom hostinec furmanský, 300 rokov starý, my sme tam teraz spali s kamarátom, spolu s plchmi, vám môžem povedať, to bolo dobrodružstvo neskutočné. Všetko bude v tej knižke, čiže tieto tri obrázky sa tam dostali. Ono to trošku filozoficky naviezuje na tie romány Kodieť a Kodieta. Dobre, poďme ďalej. Toto sú z toho ročného mojej expedície. V júli sme, to bola expedícia Pakistan a India, teda Kašmír. Pakistan je veľmi zvlášť, tam sme boli v Lahore. Viete, my máme predstavu, vďaka masovému vplyvu médií, už pomaličky, že každý moslim je terorista. Pozná veľa moslimov, mám tam moslimských priateľov, oni mi hovoria, to je, my sme takí istí moslimovia, ako vy ste kresťania. 80% moslimov sa ukáže raz za rok, nešite, 10% zhruba si úctievo, poznete Ramadán, večer si dojú pár pohárov, lebo si hovoria večer, no Allah nevidí. Čiže nikto, ale samozrejme je tam asi 1% možno fanatikov a potom podľa nich sa vykresľujú všetci moslimovia. Ja hovorím, že pre ľudstvo nie sú nebezpeční ani moslimovia, ani budisti, ani kresťania, ani židia, ale nebezpeční sú fanatickí moslimovia, fanatickí kresťania, čiže fanatici. A tí blázni, čo to teraz tam robia, ten ISIS, tak to sú fanatici. Ale to není obraz druhej väčšiny moslimov. Čiže toto je obraz, kde moslimovia boli Lahore ku nám veľmi priateľský. Boli sme tam totálna atrakcia, lebo tam sa ľudia boja chodili, si myslia, že tam hneď vyletí do
alebo Lewisu. Čiže to nebolo tak, že my sme, oni si furt nás fotili. Ja som tak chodil, si hovorím, kvôli, doma ma nikto nepozná, v Pakistane ma všetci poznali. Toto je len taký žáner obrázok, to je takto, oni tam v podstate tí najchudobnejší žijú. Ja som človek, ktorý je už keď som niekde, tak zaleze, kde sa dá. Samozrejme, zosúhla som tých domácich. Čiže to je remeselná dielňa tam. Toto je napríklad trh práce, tam to tak funguje, že nezamestnaní, väčšinou remeselníci, sa zhromažďujú na istých miestach, ak si všimnete tam aj v nárade, lopaty, motiky, ja neviem čo, murárske nárade. A ten, kto potrebuje doma niečo urobiť, vie, že na ktorých miestach sú robotníci, dojde, povie, poďte chlapi, ho potrebujem, dohodne sa, že koľko im za to zaplatí a ide urobiť. Čiže takto to vtedy všetko Pakistan, to je taká sympatická pakistanská rodina. Ďalej. Napríklad mešita. Toto je škola Koránu, ten učiteľ vzadu je slepý, ten vie naspamäť Korán a toto tých mladých učil, proste vyučuje Korán. Toto je zaujímavé, toto je prechod medzi Indiou a Pakistanom, to sú dve veľmi znepriateľné krajiny a majú asi 3600 km spoločnú hranicu, kde je jeden jediný hraničný prechod. A si predstavte, že to je rozdelený tzv. Panjab, to petiriečie, kde 100 miliónov obyvateľov Panjabu žije v Pakistane, asi 80 hranické strany. Čiže to je rozdelené, to je podobné ako Nemecko. To je najprísnejšia strážená hranica. No. Oni tam majú taký ceremoniál, lebo tú hranicu o 6. večer zavrú a ráno je zase otvoria. Tak si predstavte, že my sme prechádzali cez tú hranicu a ukážte tých vojakov a to samo, to je na futbalovom zápase, keď o 6. hodine večer, toto je pakistanská strana, tuto naľavo je hranica a ešte naľavo je indická strana a o 6. sa tam skrácajú davy ľudí a Indovia vyklikujú, nech žije India, long life to India, ty vyklikujú, nech žije Pakistan. Neviem, proste v tých jazykoch rozdajú vám tam vlajky, my sme mávali pakistanskými vlajkami, samozrejme, keď sme prešli na indickú stranu, sme mávali indickými vlajkami, na tom bol úplne jedno, čistý oportunizmus. A tam majú vojakov, tí vojaci pochodujú, Pakistanci proti indickým, najprv sa vyhrážajú, to je neskutočne divadlo, na Google to uvidíte, oni robia doslova svaly, že kto je veľký, vyberajú tam špeciálne vysokých chlapov, aby boli vyšší ako tá druhá strana, ale čo je sympatické nakoniec, vyťahnú spoločne indicko-pakistanskú vlajku a podajú si ruky. Príbeh, my sme prosím pekne išli teda odtiaľ do Indie, do Kašmíru a tam musíte preventívne si tam vždy nejakého panáka kvôli nejakým možným dezinfekciám a tak. A niektorí kolegovia z tej našej expedícii, tam nás bolo 7 odvážnych v Pakistane, ostatní sa pridali v Indii, mali, jeden mal 4 litre slivovice v moslimskej krajine, v čase Ramadánu, počúvajte. Ten nás prievodca hovorí, počkaj, toto keď ti nájdu, tak môžeš ísť do basy. A on hovorí, ja to tu nenechám 4 litre slivovice. A každý mal ešte ďalšie svoje zásoby. Ale väčšinou sme mali bielu pálenku. To bolo naše šťastie. A on hovorí, dobre chlapi, lebo tam sa strašne blízky prejedná. Tam nás prezrú, jak kedysi na nemecko-nemeckej hranici. A ten nás prievodca hovorí, no chalani, riskneme to najväčšia tmavého pod lampou. Zvodali sme si petové tie pet fľaše, tú pálenku sme naliali do tých petfľaš a každý má veľký rúbsak, ak máte na boku na vodu, tak my sme to tam proste napíchali a tak sme ešte cez tú hranicu. Videli, že máme vodu, však to je normálne, tam je horúco, vlhkosť, tam je 42 stupňov, strašne toto, že tam sa stále pilo. Ja len si hovorím, Kriste, pani, keď ten pakistanský colník povie, chlapi, dajte mi už ondlievam od smedu, by sme boli proste. Promiňte, fľaše, 52 slivovice, som im padne, jedna sa roztrhne, slivka sa nedá zapadne. No ale sme, toto boli títo chlapci, tí vojaci, ale prešli sme bez straty karafiatu, či ak sa hovorí. Toto je taký záber, prosím, toto ja normálne je v ulici, to sú také predsudky. Že Bože, tam ešte je tam špína, samozrejme tam špína, ale to jedlo je všetko varené, pečené na ohni. Tam zámoš to aj niektorí moji kolegovia a oni si to netrúfli. Kriste, toto chce jesť, ktorý dajte sa so hladný, iné tam nebolo večer. Viete, aké dobre to bolo? Tak ma potom aj cvákli s tým pakistanským dievčatkom, ak sme sa tam spomínali. Toto je Amritsar, toto je, možno ste počuli, Amritsar, tam je ten zlatý chrám Sikhov. To je posvetné miesto pre Sikhov, to sú veľmi udatní bojovníci. A v tomto chráme, prosím vás pekne, sú obrovské jedálne pre pútnikov z celého sveta. Im je jedno, či ste kresťan, žid, moslim, sikh, hinduista. Kto tam príde, tam môže zadarmo bývať.
a dostáva zadarmo stranu. Týmto spôsobom, ja som tam tretí správa. Proste vy si zoberiete tanier a nepretržite, nekonečne chodia takýto chalani, tam to sú všetko dobrovoľníci, ktorí majú jeden vám tam šutne šošovicu, druhý ten posuk, tretí, to je to veľmi dobré, štvrtý vám dá vodu a to je jak v pražských krčmách, keď dopijete pivo, sa vás nikto nepýta, hneď donesú ďalšie. Vy keď donesete, keď dojete, hneď vám donesú ďalšie. 30 tisíc ľudí takto vystravujú denne, len ako z tých dobrovoľných príspevkov. Neuveriteľná solidarita. Čiže to len ilustruje, že tá chudoba tam proste, toto je jeden taký typický syn, už taký starší, tak sa my budeme sa robiť. To je zlatý chrám za nami, to je najposvetnejšie miesto Sikor. V týchto knižkách to spáva. Takto sme cestovali lôžkovými autobusmi. Dvaja vedľa sebe. No to, napríklad toto je Mešita. Toto už je Mešita v Šrinagare. Nikto vám nič nepovie. To skúste si v kresťanskom kostole láhnuť na zem a pochrapať si. No keď sa tam vôbec dostanete, to sú zaverte. Tamto je otvorené od rána do večera. Jedine, čo musíte sa vyzuť, tam nesmiete zhodnutí. A niekto sa, toto je Šrinagare, taký žánový záver. Prosím vás zasa, toto je taký malý motorec s cestou do Sonamargu, čo je už sa ide hore do Himalají. Toto je normálny indický motorec, čiže my si myslíme, že akí sú tí Indovia zaostali. Samozrejme, že sú, ale majú aj nádherné veci. Toto je proste tam zastanú indickí šoféry, deti sa tam môžu vrať, dostanú miest a idú ďalej. Čiže toto my nemáme napríklad na našich parkoviskách. Toto je nebezpečné, tohoto sme sa najviac báli, aj sa nám to stalo, skalné laviny. Keď už idete do tých vrchov, tak tú cestu, čo ste videli, to je nesprevne, že tam stále padajú skaly. To je čistá ruská ruleta. Verte mi, nechcem machrovať, ale pred nami, no takto to vyzerá. Tak takto sme išli, to je hlavná cesta, dvojsmerka podotýka. Čiže tie skaly sa vám sypú a naozaj, ale už tí šoféri, tie zaujímavé, majú taký vycvičený sluch. On už podľa sluchu vie, že niečo z hore sa sype, on zastane, hovorí danger, tak vždycky väčšinou tí ľudia vyberú z toho, že sa pod ten svah, lebo tie skaly, keď idú, tak preletí. Teda ako pohľad vás. No. Pred nás preletela taká skala, ako priemer 2 metre mal. Nie sú to asi 4 metre pred našim autobusom. Tak to proste prešli zo mnou. Jedna dáma tam ma odzaž potešila, tá si čítala môj kód 1, lebo ona si ho priniesla a kontrolovala, že všetko je tak, ako... Lebo ja to popisujem tú cestu v tomto kniž, v tejto knižke, v tom kóde 9. Ale tam bolo toľko prachu, že väčšinou mali ľudia, sme mali tieto. Toto je, prosím vás, pekne v Kargile. To sú dvaja indickí paradesantní brigadisti, to je elitná armáda, elitná jednotka indickej armády. Lebo viete, že ten Kašmír je nebezpečný, pretože tam je latentná vojna. Tam proste sa od 47. viac menej stále bojuje, 4 reálne vojny boja. Tam je to napätie veľké, lebo tam je tá línia Pakistan-India. A Kargil, to je miesto, kde sa udiala najväčšia tanková bitka v histórii v najväčšej výške. Vo výške 3600 metrov bojovali indické a pakistanské tanky. Čo je nepredstaviteľné. Tam musíte si uvedomiť, no a pešiaci vojaci vyšli až do výšky 5000, asi 400 metrov. Ale tam už naozaj sa vám ťažko dýcha. To ako... Čiže tam bojovať, to je niečo nepredstaviteľné. No a keďže ten Kargil vtedy tam zohral rozhodujúcu úlohu, tá jednotka v boji proti Pakistancom, tak majú tam takýto memoriál. Takto žijú, toto je stan, v ktorom žijú tí veľmi chudobní ľudia, ale ešte tí, čo majú stan, tak tí sú ešte na tom dobré. Ale tí bohatí zase majú hneď vedľa tých stanov, sú aj takéto domy. Čiže aj taká India. Všade máte v Indii, toto som už v buddhistickej časti Kašmíru, v Ladaku, tam sú všade tie modlitevné vlajočky, to sa modlí za vás. Nemáme kedy o tom veľa hovoriť, ale... No toto je moja taká... Ten muž v strede vedľa mňa, ten bol strašne rád, že ma stretol. Toto je... Ja to aj popisujem na mojej web stránke, ako som sa stretol s Dalaj Lámom. To je neuveriteľný príbeh, naozaj zázračný. Ja som mal takú túžbu sa s tým stretnúť, ja som mal taký, ako sa hovorí, také tušenie, že by sa to mohlo podariť. Pomolím aj moji priatelia, jeden evangelický farár v Kašmíre, tam je rešpektovaná osobnosť, ma k nemu tak nejak dostal. Ale keď si predstavíš, že tam bol veľmi významný buddhistický sviatok, takzvaná Kala Čakra,
A vtedy tam bolo 150 tisíc buddhistických mníchov, ktorí tam prišli z celého sveta sa modliť za pokoj a za mier. A každý z nich túžil stretnúť sa s Dalajlom, čo bolo vylúčené samozrejme. No a mne sa to podarilo. To bolo taká energia, celý čas vás takto drží za ruky. Najkrajšie na tom je, dajte to ešte naspäť. Neviem, či to je dobre vidieť. Ja keď som sa dozvedel, že mám ísť do toho hotela, kde bola najúpočne zrobená recepcia, ja vždycky, keď idem do týchto krajín, tak zoberiem 15 triček, to ani neperiem, to vždycky prepotím a tam nechám dať si ďalšie. Tak som bežal do hotela, zobral som Románku od 1, ktorú som mu chcel venovať, tričko, utekám tam, tak som sa asi po hodine k nemu prebojoval. Ešte Dalajla nám nehovorí, či mám nejaký foťák. Hovorím, mám foťák, tak on chytil ten kód 1, jeho fotograf nás otvoril. Není to nejaká kvalitná snímka, musíte si predstaviť, že za mnou tam boli masy ľudí. Ale som sa s ním naozaj o tejto knižke bavil, veľmi ho zaujal ten obal, ten meditujúci Kristus, ktorý sa mení s Budou. No a Dalajla nám povedal, keď to bude v angličtine, aby som mu to poslal, dal mi jeho tlačer, tajné kontakty, že ho to veľmi zaujíma. No a ja som potom prišiel na čeli domov, tak sa ukazujem tam, že som bol s Dalajlámom. A potom mi hovorí, počkaj, ty vieš, aké máš tričko na sebe? Neviem. Na tom tričku je napísané, všetko najlepšie želá Jožo Pročko. Tak som si akurát dal tričku, čo mi raz venoval Jožo Pročko. Tak som prišiel domov a volám, Joži, bol si u Dalajlámu. No tak vidíte, napríklad, že toto sú padajúce skaly, teraz to zastavilo, lebo keď taká skala padne, samozrejme, tak musia odprtať. No ale oni to odprtali, takže to zase šupnú smerom dole, takže to padne na tú časť, čo je pod nimi. Ale tam to nebolo, tak tie kravy je posvetná táto, nikto sa o to nestará, že táto krava, no toto je taký záver z tej chudobnejšej časti Dili, kde to chudobne ľudia si chovajú prasatá, je v Dili, jednoducho musia niečo žiť. Toto je záver z Lhasy, z Tibetu. Troška skáčeme. Toto nepatrí k tomu, ale to som ja, keď som bol v Afganistane. Ale dal som tam tú fotku preto, lebo v tom novom románe Velestúr je tam istá časť venovaná je Afganistan. Jeden z tých hlavných hrdinov tam bol. No tak takto zmenší, padnú skaly, odstavia, to je náš autobus, odstavia vás, čakáte, keď dojde buldozer, oni majú čas tam. Nikto sa nikam neponáva, kým to odpracujú. Toto je na tom jazere Dal v Srinagare, píšem o tom v románe, inak v tomto románe sú aj fotografie, že sú dve jazera, dajte to ešte naspäť, sú dve jazera na svete, kde rybári používajú, alebo teda používali vesla v tvare srdca. Jedno, vidíte to, je na jazere Dal v Srinagare a druhé je Genezarecké jazero v Izraeli. Mimoriadne zaujímavé. Čiže taká zaujímavá indícia, že tí Židia odtiaľa si do Kašmíru mohli ísť. Toto je ten houseboat, čo ste hovorili. Tam na tom jazere Dal sú takéto houseboaty. To sú v podstate veľmi luxusné ubytovne, plávajúce hotely, ale to je preto, že ešte to vzniklo v časoch, keď Angličania kolonizovali Indiu a proste nedovolili Indom, Indovia si nesmeli kúpovať pôdu. Tak začali stavať lode, to sa neprečilo zákonu, takže bývali Indovia v tomto, tí bohači, teraz sú tu takéto houseboaty, kde sa teda bývajú hostia. No to je tá cesta, teraz pred nami sú, keď takýto ide pred vami, tak môžete ísť peši, lebo to ide pomaly. No a toto je inak hrozný záber. V Indii sú často monzúny, samozrejme ohromne prší. Ja si pozrite tento záber. To je cesta, po ktorej sme ešte potreb pred 3 rokmi. To sa nestalo nám, ale ten záber som si dovolil. To sa tam stalo. Toto je rieka Indus. Z jednej strany idú auta, z druhej strany idú auta. A teraz prídu k tomu, že prídete k úseku, ktorý vďaka vplyvu tých dažďov sa celý otrhol. Že tam boli auta, ktoré proste padli do vody, mali smolu. Aj tí, čo tam boli v tých autách. A teraz, ako sa to vyrieši, nikto nevie. Lebo tam je vylúčené, tam sa nedá cúvať. Tam sa nedá cúvať, tam sa nemôžete ani obrátiť, samozrejme. Sú tam také miesta, niekde je to širšie, takže potom to rieši, takže prichádzajú tam vojenské tieto, v podstate tanky alebo pásové s pásmi, vojenské vozidla, nejak to tam teda ťahajú. Takže tá India, ten Kašmír je samozrejme veľmi dramatický, ale fascinujúca krajina. Ja som bol veľmi rád, ďakujem pekne, to sú všetky obrázky.
Ja som mnoho obrázkov, ktoré teraz som vám neukázal, vložil do knihy Kód 1. Tu je tá svätyňa v Srinagare, ktorá sa volá Takht i Sulejman, čo v preklade znamená Šalamúnov trón. Zaujímavé. V hlavnom meste Kašmíru máte trón pomenovaný po židovskom, teda svätyňu pomenovanú po židovskom kráľovi. Tu je hrobka Rozabal, to je asi najtajomnejšie miesto v celom Kašmíre a je v nej pochovaný významný židovský svetec, ktorý zomrel v druhej polovici 1. storočia. Tam bolo niekoľko výskumov, univerzita v Tokiu, samozrejme Srinagare, zdyli, robili, dokázali to. To, že ten Žid bol významný, dokazuje, že vedľa neho, teraz dávajte pozor, sú do skaly vysekané takéto dve chodidla. Keď na východe umrie významný človek, to je podobne ako u nás keď umrie významný človek, tak niekedy berú posmrtnú masku tváre. Ale v budizme a hinduizme berú posmrtnú masku chodidiel. A keď si tento obrazok pozriete, tak jednoznačne vidíte, že na tých chodidlách, tuto v časti nártu, sú v každom rany, zahojené rany. Čiže ten Žid, ktorý tam je pochovaný, prežil ukrižovanie. Keďže v Indii vtedy ani dnes trest smrti alebo mučenie križovaním nikdy nepoznali, tak ten Žid musel byť len z Rímskej ríše, lebo len v Rímskej ríši, len Rímania popravovali ukrižovaním. Čiže jednoznačne to prežil. No a tuto je nápis, inak o tom je tu hodne písané, čiže ja teda hovorím, že v mojej fikcii, že Ježiš bol teda dvakrát v Kašmíre, skoro s istotou tam aspoň raz teda bol. Pokiaľ chcete, môžeme samozrejme o tom diskutovať, ale prirodzene je to fikcia, ale zase keď mám, prepočte, nechce sa nikoho dotknúť, ale v podstate takisto aj Biblia je fikcia, hej, čiže. Ale ja tu prinášam veci, respektive nepriame dôkazy takmer na úrovni, teda indície na úrovni dôkazov. Napríklad si pozrite, toto je fotka mnou fotená, Ježiš Kristus, v ekumenickej modlitevni indické armády, Sonanaku. Bo hovorím, India má asi 1,6 milióna vojakov a z toho polovica je dezlokovaná v Kašmíre, lebo tam je to veľmi výbušné. A keďže majú v armáde moslimov, židov, kresťanov, hinduistov, budistov, tak nemôžu mať každý svoju kaplnku, ale majú ekumenickú. A tam máte všetko, tam máte Šivu, Budhu, Ganesha, Krista, aj všetko, moslimské symboly. Ja tam vojdem, prosím aspekne, čo sa mi stalo, to je fascinujúca epizóda. Neskoro v noci v tom Sonamarku, kde je veľká posádka indickej armády, a pošiel som do tej svätyne, som to zvonku s tmy videl, to bolo otvorené, bol tam vojak indický, mal tam takú službu. Ja som sa hovoril, či sa môžem poobzerať, on ma hneď požehnal, dal mi ten tilak na čelo, to vždycky vás tak nejak, teda nie tilak, to môžu len kňazi také dve čiarky mi dal. No a či sa môžem pozrieť, že samozrejme, a naraz vidím na stene Kristus tento. Tu nám má ten indický tilak, to tretie oko, čiže oni ho tam tak vnímajú. Ja som sa urobil taký hlúpy a hovorím tomu vojakovi, prosím vás, to je kto tento muž? Only that's Jesus. To je Ježiš. A on prišiel, prosím vás, k tomu obrazu, tomu takto, takto sa poklonil a povedal that's Isa Messiah, pardon, povedal that's Isa Messiah, the son of Mary. Oni tam Ježiša volajú Ježiš, Isa je Ježiš, Messiah je Mesiáš. To je Ježiš, Mesiáš, syn Márie. V Indii, indický vojak vám takto s veľkou úctou hovorí o Kristovi. Potom sa s ním dal do veľkej debaty a to bola neuveriteľná debata. Mnohé som s nej prenesla do tej knižky, keď mi on hovorí napríklad také veci, ktoré by si už ani neuvedomil. On mi hovorí, ešte, že vy kresťania nemáte rozum, lebo keby ste mali za symbol vášho vierovýznania usmiatého Krista, tak kresťanstvo je na celom svete. Tak ako Budha sa stále usmieva, indickí bohovia sa všetci usmievajú, dokonca boh ničenia Šiva tancuje a hovorí, no ale keď vy máte ako symbol vašeho vierovýznania smrtiaci a mučiarenský nástroj, popravný nástroj, tak asi veľmi sa nepresadíte. To vám rozpráva Ind,
Vy to počúvate a potom si hovoríte do čerta, ale veď to je pravda. Pričom treba povedať, že symbol pôvodného kresťanstva bol tiež kríž, ale rovnoramenný. Ako symbol rovnováhy. Ako hore, tak ani však si všímate všetky symboly Krista, všetkých svätých, keď máte 100 svetožiarov, tak za ním je kríž, to je rovnoramenný kríž. A tento tzv. Pápežský kríž, ten bol vlastne zavedený Rímami, ako popravný nástroj. A to je symbol nášho vierovyznania. Viete si predstaviť, že bolo na svete, teraz môžem to znamenáť provokatívne. Viete si predstaviť, že bolo nejaké náboženstvo, ktoré by malo za symbol šibenicu? Alebo gilotínu? Ale oni nás takto vnímajú. A teraz sa ma pýtajú často tí, ktorých ja nazývam majiteľmi pravdy, oni ja delím ľudí na tých, čo pravdu hľadajú a tých, čo ju vlastnia. Čiže tí, čo tí majiteľi, to sú tí tzv. Dogmatici. Často sa ma pýtajú, že pán Manáš, a nepáči sa im, že ja som im, že som sem dal tento takéhoto pohodového Krista, sedím o to, som sedia a medituje. To je vzácna socha, ja ju mám doma. Donesol som ju z mesta Kočín, to je najstaršie židovské mesto v Indii. Už za kráľa Šalamúna, 1000 rokov pred Kristom, bol čulý obchod medzi Indiou a Palestínou a na juhozápadnom pobreží Indie, tuto máte aj mapu, sú same, boli same židovské osady, lebo kráľ Šalamún ich tak poslal, keď stával od Jeruzalemských chrám, aby zakladali obchod v osady, odkiaľ sa by som pozýval Santalovo, Drémova, Himalajský center a tak ďalej. No ja sa pýtam ľudí, a ktorý Kristus vám je sympatickejší? Tento veselý, usmiatý, alebo ten zakrvavený, priklincovaný. Aj vás sa to pýtam. A vždycky sa ľudia škrabú za očami a hovoria, no tak áno, tento je sympatickejší a potom príde tá hrozná veta, ale na toho trpiaceho sme si už nejako zvykli. Viete, a teraz si musíte klásť otázky. Často ich kladiem. A mnohokrát ma za to tí majitelia pravdu otáčujú, že ja som antikrist, ja neviem čo, protikrestanský. Ľudia mi hovorí, že nečítali krajšiu knihu Kristovu, ako je táto. Ja sa vždy pýtam, no prečo teológovia nám dali ako symbol to utrpenie? No keď si vezmete Kristov život, tak jedni hovoria, že zomre, keď mal 33, jedni 30, nevychádza, že mal 38. A keď si porovnáte jeho život s tými troma hodinami, ktoré bol na kríži, sám zrejme, že keď nie je na kríži, tak to asi nie je nič príjemné, že tam teda musel trpieť. Ale predtým musel mať fantastický život. Musel to byť nesmierne charizmatický človek. Musel sa usmievať. Viete si predstaviť, že v časoch, keď nebol internet, televízia, rozhlas, nič, tak tisíce ľudí ho nasledovali. Že on musel byť geniálny rečník. Vy by ste nasledovali nejakého permanentne naštvaného chlapíka? No ani viac to nenapadlo. A ešte keď si prečítate Evangelia, tak v Evangeliach sa píše, vo všetkých, teda nikde v žiadnom Evangeliu sa nepíše, že keď po celodennom putovaní Judeov alebo Galileov prišiel Kristus so svojimi učeníkmi do nejakého príbytku, že ich vítali vodou. Všade sa píše, že ich vítali víno. Palestíne je teplo, čiže oni si trošku riedili. No ale aj tak si zoberte, to boli mladí chlapci všetci, ne? Dali si tam po dva deci, však tam muselo byť veselo. Ten Ježiš musel byť veselý proste. Prosím, ja keď len poviem to slovné spojenie, že veselý Kristus, tak tým ľuďom, čo sa nechce rozmýšľať, alebo majiteľom pravdy, oni majú z toho výražky. No lebo Kristus musí trpeť, lebo my kresťané sme tu na to, aby sme trpeli. Veď kresťanský život, to je jedno, celý život, to je jedno utrpenie. Dogma o smrteľnom a dedičnom hriechu. Nikde v evangeliách sa to nehovorí, prosím. To je čisté teologická dogma. Kristus hovorí o hriechu, odplne kamenom, bezvinu si bezvinne a tak ďalej, ale Kristus chápe hriech v zmysle ako omyl. Keď ja poviem, vy ste hriešna, tak to už je také dosť vážne obvinenie. Ale keď poviem, vy sa mýlite, tak máte krásnu šancu na to, aby ste svoj omyl napravili. Prosím? No počkajte, a samozrejme aj to môžete napraviť, pretože aj táto téza spasiteľstva, prosím vás pekne, ja som není žiadny religionista. Ja som jednoducho kresťan, keď už ma teda pokrstili, aj to bez môjho nejakého súhlasu,
Ale už keď ma pokrstil, tak som si pár bude sa to zaujímať. Nechce sa vás teraz pýtať, zvinite ruky, ktorí ste čítali evanjelia. Každý moslim je pomaly Korán na spameň, ale kresťania ani netušia, čo je v evanjeliách. Však Biblia bola, nie je to tak dávno, Biblia bola zakázaná. Lebo kňazi vlastne to, čo je v evanjeliách, vysvetľovali tým svojím spôsobom, aký sa im hodil. A keď sa pýtam na mojich besedách často ľudí, čo myslíte, prečo nám znázorňujú najvyššieho, toho najúžasnejšieho predstaviteľa kresťanstva Ježiša Krista v utrpení, tak skôr vždy príde odpoveď, no aby sme sa báli. Aby sme mali strach. Idete do kostola na omšu, na katolícku, chvála Bohu, sú už aj normálni kňazi, ktorí tie omše berú ako naozaj stretnutie jedného spoločenstva rovnakých duší, ale sú kňazi, ktorí keď prídete rovno ste na kolenách, a už to začne. Oroduj za mňa, odpusť mi moje hriechy, nie som hodný, aby som ošiel. Moja vina, stále sa vyvinuje. Viete? A to sú není veci, ktoré nám hovoril Ježiš Kristus, to sú veci, ktoré nám hovoria kňazi. A potom sa objaví kňaz, ako bol Robert Bezák, alebo ako je teraz nový papež František, ktorí sú kňazi toho Kristovho urazenia, lebo treba už jasne povedať, že tu sú dve kresťanstva. Jedno to naozaj je kresťanstvo, Kristovo. Miluj blížneho svojho ako seba samého. Rozdaj svoj majetok chudobným a nasleduj ma. A potom to mocenské, dogmatické, vatikánske. A keď sa objaví normálny kňaz, ktorý chce slúžiť ľuďom, ako Bezák, tak vidíte, ako dopadlo. Prosím aspekte, ja nechcem robiť žiadne teologické a religiózne prednášky. Toto všetko je taká hlavná myšlienka Romanu kod 1 aj Romanu kod 9. Kto nikoho ja o tých mojich veciach, ktoré ako sa som, to nie sú žiadne odjavné veci. Posvete sa, tieto veci bežne pretraktujú, hovoria, hľadajú. Len Slovensko, musím povedať, že Slovensko, tam je katolícka cirkev, teda vedenie katolíckej cirkvi na Slovensku, patrí v Európe medzi najkonzervatívnejšie. Takže ja si myslím, že moja filozofia je, že každý cestu k svojej spáse, k svojmu šťastiu, k Bohu, ako to už nazveme, lebo ľudia mi hovoria, že či ja som veriaci, ja hovorím sa, ale že som veriaci. A chodíte do kostola, pán Manáš. Ja hovorím, rád by som do kostola, nemôžem, no sú zavreté. Neviem, ako vo Vrabloch, ale okrem omši, litany a cirkevných úkonov sú kostoly zavreté. Vy nemôžete ísť do kostola, tak, jak dokonca tu bol môže za komunistov podotýkať. Boli kostoly otvorené. Ja si chcem upokojiť dušu, chcem si sadnú, v kostoloch sú dobré energie. Ale nemôžete ísť, lebo vás tam nás nepustí. Čiže to sú veci, ktoré, lebo tam sa aj kradne, lebo sú tam nejaké cenné veci. No ja sa pýtam, a potrebujete vy ku komunikácii s vašim Bohom zlaté monštranci a drahé obrazy? Pápež Jan Pavol I, bývalý benátsky arcibiskup Albino Luciano, tento príbeh popisujem v kode 9, ten predal všetky cenné veci do múzea sakrálneho umenia v Benátkach a z tých peňazí staval nemocnice, starobince a tak ďalej. Ľudia ho milovali, potom ho zvolili za pápeža v auguste 78, 26. augusta. No a vyzval kardinálov, aby ho nasledovali. A skúste uvádnuť, koľko ho nasledovali. No a potom začal robiť poriadok vo Vatikánskej banke a do mesiaca bol po ňom. Záhadne zomrel. Takže keď sa mňa pýtajú, že ako dáva životnosť pápežovi Františkovi, tak ja hovorím, voda by tam bol koľko vydrží, len bude tam dovtedy, kým nezačne robiť poriadok, naozaj vážny poriadok o vatikánskych financiách. A to sú tie dizonancie, viete? Preto mi kňazi mnohí, alebo odkazujú, alebo mnohí veriaci, mi sa stáva, že idem na besedu a kňaz predtým vyzýva ľudí katolícky podotýka, že nechoďte na besedu Balašovi. Vždycky je plno. Ľudia mi povedal, farár, vyzval, aby sme rečili, tak sme všetci prišli. Štandard. Pričom pre mňa je Ježiš Kristus motivátor. Každý z nás si myslím, tej svojej ceste životom potrebuje nejaký morálny vzor, aby nám tak povedať svietil na tú cestu. Tak budisti majú Budu, moslimovia majú Mohameda. My kresťania majú Krista,
Len nám ho teológovia vzali a nám ho niekde vykopali, prepáčte, na nebesia. Aby tu s jeho morálnymi princípmi veľmi neotravoval. A medzi človeka a Boha sa postavil kňaz. Ak je kňaz dobrý, chvála Bohu. Lebo každý z nás potrebuje tu pohľadenie duše, tu krásne slovo. A sú chvála Bohu aj takí kňazi. Anton Strhovec napríklad a ďalší. Ale sú mnohí kňazi, ktorí z toho len ťažia. V kostole prečítajú dokoľko príspev. To rád idem na také omše, kde kňaz sa postaví pred ľudia a hovorí. Ďakujeme rodine Novákových, prispeli 50 eurami na kostol. A rodina Mrkvičková prispela 80 eur, rodina X 120 eurami, ale rodina Banaša nedala nič. To sú aj takí kňazi, viete. Čiže aj tam musím rozlišovať. Ja si hlboko vážim každého dobrého kňaza, ale nikdy si nebudem vážiť kňazov, prepáčte, podvodníkov. Pretože tak, ako si nemôžem vážiť podvodníkov v inom živote, v iných povolaniach, tak aj kňaza. Pre mňa ešte kňaz, keď je niekto kňaz, neznamená, že je automaticky dobrý a statočný človek. Tak, ako v iných povolaniach. Takže prosím vás pekne, toto je tak zhruba obsah románu kód 1. Je to fikcia. V januári bude dokončený anglický preklad. Pôjde to do Ameriky. To som zvedavý, čo to vyvolá. Dan Brown, môj vzácny priateľ, v januári sme sa stretli v tomto roku. Tak sme sa dlho o tomto románe bavili, tak Dan Brown mi povedal, že keď tu bude v angličtine, že mi pomôže ten román uviezť na americký trh. Takže to je kód 1, kód 9. Prepáčte, ja som sa rozhovoril, Bože moje, kód 9. Ja sa nejak nenáhlim, ale myslím si, že už sme... Ja sa hodinou prosím vás prvom. Čo ste ma nedostali? Prepáčte, občinský. Dobre, keď máte nejaké otázky, poznámky, pripomienky, kto by chce vynádať, prosím vás. Pre spisovateľa je najlepšie, keď ho chvália, druhé najlepšie, keď mu nadávajú a najhoršie, keď nikto o ňom nič nehovorí. Takže... Keď chcete, aby som išiel domov s hrábrou, s dobrými dojmami, tak mi vynadajte. Ja by som podal teraz mikrofón, do srdca na niečo opýtať, som ho dal len kovovať, dobre? Buď alebo to môžeme teda tak spraviť, že pán Manáš bude teda predávať túto knižky a spravíme to už tak neoficiálne, že budú sa s ním môžete podebatiť. Knižky, ja mám inak, ja mám knižek v aute dosť, lebo ja ich ani nevykám, tak chodím stále na mesi. Pokiaľ nemáte nejaké otázky, pripomienky, tak ak viem, že už čas pokročil... Teraz to vidieť, na koľko sa konzervatívne, že ani ten mikrofón nechce. Ale čas už pokročil, ja sa rozpadujem, človek sa tak nejak rozhovor, ja si sa tak dobre cítim. Veľa vecí je povedaných na mojej webovej stránke. Tam mám veľa rozhovorov, aj k téme kód 1, zhode načenia. V podstate tam je všetko k tej mojej práci, takže tam môžete nájsť. Samozrejme, že je. Prosím vás, keď ja hovorím, že ja nepoznám neveriaceho. Je to jednoduché. V Biblii sa hovorí, že Boh je láska. Tak každý, kto verí na lásku, je veriaci. To je také jednoduché. Len, samozrejme, nesmieme si pliesť vieru v pápeza a v pápeža a v kňažstvo s vierou Ježiša Krista, respektive s vierou Boha. Proti dogma. A dogmy sú v podstate príkrom protirečený s tým, čo hovorí Ježiš Krista. Viete, ale to je tak, že ja sa snažím premýšľať. Ale viete, ako si mnohí ľudia, viete, my chodím na besedy aj na posledné dediny, keď ho zavolajú. A tam si tie jednoduchšie ľudia vysvetľujú ten princíp toho spasiteľstva, že Ježiš sa obetoval a spasil nás, tak si to vysvetľujú tak, že ja už to mám vybavené, ja už môžem si robiť, čo chcem, ten už sa obetoval za mňa, ja už to tam hovorím, mám nejako v pohode. Biblia hovorí, túto vetu si dobre pamätajte. Neodídeš odtiaľto skôr, kým nezaplatíš do posledného haliera. Inak povedané, žiadny spasiteľ vás nespasí, jediný, kto vás spasí, ste vy sám. To znamená, že vy môžete chodiť do kostola, hádzať do zvončika, koľko chcete, chodiť na spovede, koľko chcete,
Ale jediné, čo vám pomôže, keď vaše zlé skutky, lebo nikto z nás nie je dokonalý. Každý urobí, naše životy to je taká, ako ja hovorím, alej pádova vzleto. A každý, aj Ježiš o sebe nikdy nemôže je dokonalý. Čiže, ak ja urobím zlý skutok, tak jedine vtedy ho, tak povedať, zvygumujem, keď ho vyrovnám rovnakým dobrým skutkom. A keď ja urobím zlý skutok môjmu blížnemu a pôjdem sa z toho vyspovedať farárovi, to vám nič nepomôže. Vy musíte ísť za tým, ktorému ste ten zlý skutok urobili. A to už je sila. Na to už musíte mať veľkú vnútornú silu. Ísť za niekým a povedať, prepáčte, odpusti. Lebo farár povie, daj 10 oče našich, 10 zdravasov. Inak aj to je paradox. Vy sa modlíte za trest, najposvetnejšiu modlitbu kresťana, Otče náš. A dáva to kňaz za trest. Keby povedal 20 klikov, 50 repov, tak je zdravšie. Modliť sa za trest Otče náš, že to nemá logiku. Hovoríte na mikrofón, lebo nepočujem. Sa s tým stotožnilo, teraz s tými názormi, ktorý sme na ten celokrát a na dostavenie ženy a tak ďalej, aj na to, ako ste sa snažili približiť tie tri náboženstva, proste, že sú vlastne mali spoločné základy, všetko iba, proste ľudia im od seba udiali. Viete čo, ani nie tak ľudia, ale tí mocní, ktorí nás ovládajú. Všimajte si, že všade na svete to funguje tak, že mocní v politike, sa s mocnými v náboženstvách veľmi rýchlo dohodia. Lebo tie inštrumenty a tie mechanizmy ovládania sú úplne rovnaké. Ale vaša žena musí byť šťastná, keď si tak vážite, že nie sú podľa tej ženy. Samozrejme si vážite, prosím pekne, základný princíp nášho života je rovnováha. Rovnováha vo všetkom. Tá funguje bez toho, či mi to ovplyvňuje, lebo nie. Rovnováha medzi spánkom a bdením, medzi nádychom a výdychom, aj medzi mužom a ženou. A v tom románe Kód 9, najmä v tom popisujem alebo mapujem, ako sa jednotlivé religie správajú k žene. Tak najtrísnejšie je na tom islám, ale prečo by som ja mal, aspoň mne to tak prichádza, ale možno, že tie islamské ženy to vidia úplne ináč. My nemáme právo ich súdiť, lebo ja neviem. Ale čo troška viem a vnímam je kresťanstvo a teda to katolícke kresťanstvo sa žene správa naozaj nedôstojne. Je mi to veľmi ľúto. Však katolícka cirkev je čiste mužská záležitosť. Prepáčte, ale ja to hovorím veľmi otvorene, za to ma aj kritizujú, ale ja hovorím, ja považujem za neuveriteľnú aroganciu, že katolícky kňaz radí dvom mladým ľuďom, keď sa idú zobrať, ako sa majú správať v manželstve. Muž, ktorý teda, ako hovoria v živote, ženu nepozná. To moja žena po 40 rokoch som tady vedel to. To sú veci, ktoré sú veľmi zvláštne. Už evanjelici, pravoslávni, tí už sú na tom výrazne, už ste výrazne slobodnejšie, lebo už aj ten kňaz majú dokonca faráky a tak ďalej. Že katolicizmus, a teraz keď ja ešte čítam v novinách, že konferencia biskupov Slovenska sa chce miešať do sexuálnej výuky na školách, tak to už naozaj vám rozum zastavuje. A vôbec na tom aroganciu, predsa Slovenská republika je sekulárna krajina, kde nedominuje žiadne náboženstvo, a oni si tu nárokujú proste do všetkého sa vrtať. Odluka cirkvi od štátu. Žiadna krajina v Európe nemá takú hanebnú zmluvu s Vatikánom ako Slovenská republika. Nemajú katolícka cirkev, prosím, opäť stále hovorím, ja si hlboko vážim skvelých kňazov, ale kritizujem zlých kňazov. Vedenie katolíckej cirkvi nemá dobre slovo na komunistov. Však do veľkej miery opravené. Ale jedného zákona, ktorý v roku 1949 podpísal komunistický pohlavár Klement Gottwald, zákona o financovaní cirkvi štátom, tak toho sa držia ako voškrasti. To je Gottwaldov zákon, ktorý, prosím, u nás samozrejme. No a to sa potom zakotvilo aj do Vatikánskej zmluvy, na základe ktoré, ktorá je teda nevypovedateľná. Ajte si predstaviť, že Slovenská republika podpísala zmluvu, ktorá je nevypovedateľná. No keby chceli, tak to dajú na ústavný súd aj to vybavené. Čiže preto tu nemôže byť odruka cirkvi od štátu, preto my do Aleluje financujeme cirkev, ktorá už v Nitre už predáva pozemky a podnikov sú developeri, lebo sú takí chudobní,
Toto keď dáte na, na web, tak zase bude mať z toho, jak si to znam, kľudne to dáte. Viete, ako sa dostala cirkev majetkom? Viete, z čoho postavili chrám svätého Petra? Celé to prekrútené. Viete, z čoho financovali protireformáciu? Zo zlata, ktoré okradli 20 miliónov indiánov, ktorí ich do posledného vyzabíjali. Dodneska máte v španielskom Tolede trojmetrovú sochu Krista z čistého zlata. Však ten Ježiš, ten úžasný človek sa musí po svojich všetkých hroboch obracať. A chrám svätého Petra financovali z odpustkov. Presne, ďakujem. To ste presne povedali. Áno. A práve možno toto je to, čo si povedal na vás a vôbec na týchto knihách vážiť, nie len vašich, ale tých knihách, ktoré nám otvárajú hlavy, aby sme naozaj používali to vlastný rozum. Takže vždy dojdeme nakoniec, keď ho použijeme, tak dojdeme k tomu, že možno vôbec nie je dôležité, čo veríme a ako veríme. Možno je dôležitá len tá snaha. Rozmýšľať nad tým, čo je dobré a čo je zlé, aby sme dokázali vnímať tú svoju vlastnú sebareflexiu. A potom je úplne jedno, či ja verím Ježiša nejakým spôsobom a či verím v cirkev a chodím do kostola, alebo nechodím a som moslim a som hinduista a podobne. Možno, že naozaj je dôležité, že tá cesta je cieľ. Na to teda používať rozum a na to, aby sa nám otváral, sú dôležité aj takéto debaty. Ja s vami vôbec nemusím súhlasiť, môžem v niečom súhlasiť, môžem a priori nesúhlasiť, ale dôležité je to, že to, ako to vy hovoríte a čo hovoríte, mne dáva možnosť, keď už aj neverejme, ale v duchu, používať argumenty, snažiť sa logicky rozmýšľať, prečo ja rozmýšľam ináč ako iná príklad. A z toho si potom vyhodzovate odpovede a tú cestu kade pôjde. Veľmi som vám vďačný za to, čo ste povedali. Ďakujem vám. Inak prosím vás pekne, chcem vám povedať, ja som taký dosť emotívny človek a keď hovorím na tieto, no to sú veľmi témy, ktoré naše vnútorné emócie ovládajú samozrejme. Ďakujem za to, čo ste povedali. Ešte, ak dovolíte, dodám. Každý hľadá tú cestu k Bohu alebo k láske, k šťastiu. Ju hľadá, lebo cesta je cieľom, ako ste povedali. A dôležité, aby sme sa rešpektovali. Aby sme my, kresťania, pyšne nehovorili, moslimovia to sú, ja neviem čo, neznámovia, treba ich vyzabiať. Aby moslimov nehovorili, že kresťanov treba vyzabiať, pretože ten tam hore vôbec netuší, že sú nejakí kresťania, budisti a moslimovia a židia. Jedine, čo ten hore vie s naprosto istotou, kto je dobrý a kto je zlý človek. Môže, nie je hore, môže, je tu. Môže, že je tu. Ale tak zvykneme ukázať hore. Je tiež dobré, že Ježiš išiel do neba. Ja sa myslím, pýtam, kde je nebo. Hovorí Olivové, vyletel do neba, ale kade išiel do neba. Takže pre mňa je Ježiš Kristus, pre mňa, samozrejme, opakujem ako pre budistov, Buddha, Mohamed, Zaratustra, neviem, každá civilizácia, kultúra, grécky filozofia, Aristoteles, Platón a ďalšie. Pre mňa Ježiš Kristus, ten najúžasnejší morálny vzor, aký po tejto zemi pre mňa chodil, možno, že by moslimovia sa vám nesúhlasili, ale ja im tých Mohameda neberiem. A preto aj tieto knižky píšem, lebo žijeme veľmi ťažké, zložité časy. Táto kríza vo svete, čo je napätie vojenské, ekonomické, to není kríza ekonomické, to je kríza morálky. Jednoducho, to je všetko o morálke. Čiže ja mám z toho veľmi dobrý pocit, naozaj ma to vnútorne naplňa, keď sa stane to, čo sa teraz stalo, že mi človek povie, viete čo, pán Manáš, ja s vami nemusím súhlasiť, ale je to zaujímavé, čo hovoríte, budem nad tým rozmýšľať. A o to nám ide, samozrejme. Čiže nebojme sa rozmýšľať. To je dôležité. Aby sme boli, bo človek, ktorý slepo verí, nepotrebuje rozmýšľať, a ten, ktorý nerozmýšľa, samozrejme opačne povedané, mu neostáva nič iné, len veriť tým, ktorí vedia. Nechať sa mali. Na to samozrejme žiadny mocný nechcú. Samozrejme, ja isté, že ja hovorím napríklad aj to, kto potrebuje k svojej ceste životom alebo pri hľadaní Boha, chodenie do kostola, rituál, omše,
tak nech tam chodí. Ale prosím vás, keď idete do kostola, tak tam chodí z úprimného presvedčenia. Nie preto, že sa to patrí, aby ma tam suseda videla. Lebo to sa nepočíta. No, ako by ste tam neboli. Dobre, priateľi, že veľa hodím. Takže, bohužiaľ, otvorili sme strašne veľa tém. Ja vám chcem poďakovať, že naozaj do takéhoto neskôrho času tu zotrvali. Pokiaľ som sa niekoho nejak dotkol, ja sa ospravedlňujem, naozaj to nebol môj zámysel. Hovoril som vám to tak z duše a z čistého srdca, pokiaľ ste to prijali. Pokiaľ budete nad tým premýšľať, tak možno, že to splnilo účel. Ďakujem na všetko. Teda taký uhol pohľadu na veci. A ja by som to skôr povedal tak, že ja som rád, že ste prišli len aj kvôli tomu. Vy ste človek, ktorý stačí, že pinkne do človeka, jak to robil Julo Satinský. A hneď tak proste na takú inú cestičku sa vyberá, lebo inak sa hneď vie pozrieť. Takže ďakujem aj za to vinknutie, ktoré ste nám dneska dali. Ja som mal pre vás pripravený také dva malé darčeky. Jeden je, my sme to vinársky kraj. Ja viem, že vy ste hodný čajička, ale my tu máme takúto jednu špeciálnu sadu pre vás. Rizlinček, tu je nejaké červené. Tak, páči sa. A potom ešte jedna vec. Je to knižka vlastne z toho Rádovo fotografii. Takže to je pre vás. Takže knižku mám rád, to mi tak konkrétne.